Takže ja vás zdravím, vítajte v dnešnom videu Ivčíkovom Airsoft Challenge. Čaute. Ticho, keď rozprávam. Ja som chcel pozdraviť. Takže momentálne Čo robím? Máme improvizované štúdio, na ktorom už máme prichystané zbrane a aj celú fotoaparatúru, plus aj budeme používať nebezpečný dron, takže pozor na to. Takže čaute, moje meno je Ivčík a vítajte pri ďalšom Airsoftovom videu. V tomto videu ideme robiť challenge, ktorý bude zameraný na streľbu z Glocka 17, ktorého ste mohli vidieť v minulom videu ako unboxing. Sporiku! Čo reklamná pauza. V videu mám môjho perfektného kameramana Marek Salaj. Tunák, zhruba niekde tunák vo videu bude jeho link, takže poprosím kliknúť, dať mu odber, zvonček, všetko, nech to sedí. Momentálne stávame terč. Bude sa strieľať do tohto kovového štvorca. Vychádza to tak možno 17 metrov. LTT. Každý z nás bude mať po 15 rán a kto najviac z 15 rán trafí. Ideme hádam aj na to, nie? Plynový zásobník s 0,25 kami od BLS. Okuliare na Airsoft. Na 15 metrov 14 krát trafil, raz minul. Ďalší v tomto challenge ide môj kameraman Marek Salaj. Teraz je rád na mne. Samozrejme beriem si okuliare, pretože ochrana je veľmi dôležitá. Je to 14-14. Ideme do druhého kola. Som vedavý, kto vyhrá. Prvé kolo skončilo nerozhodne. Druhé kolo, challenge s brokovnicou. Každý bude mať po 5 striel. Takisto strieľa sa na 15 metrov. Do koľko z 5 krát trafí. Ideme strieľať z trojhlavňovej brokovnice. OK, takže máme dostrelané z trojhlavňovej brokovnice. Musím povedať, že je to kvalitka, parádna zbraň, dá sa s tým vyhrať. Z 5 krát som len raz myslel, čo si myslím, že takisto nie je zlé. Ivčík sa nám trafil 4 krát z 5 pokusov. Otázka je, dokážem ho prekonať a trafiť sa 5 krát z 5 pokusov, alebo menej. Pokusov a 5 krát som sa trafil, porazil som Ivčíka v druhom kole. Tretí challenge bude skôr zameraný na rýchlosť. Kto... Stop.
No, môžeš ty rozprávať. Ja to Dobre mám ti ide. povedať? Hej, dobre ti to ide. Ty... Klapka 4. Action. Action. Takže máme tu na tretí challenge. Tretí challenge bude zameraný na rýchlosť a viacej vám povie k tomu Marek. Takže tretí challenge spočíva v tom, že máme po zemi roztiahnuté nejaké... Roztiahnuté, čo som je už? Čajočky. Také ženy. Takže tretí challenge spočíva na rýchlosti a všetko bude na čas. Máme 5 terčov a budeme ich strieľať počas pohybu a behu. Uvidíme, kto sa trafí čo najviac a kto dokončí challenge najrýchlejšie, ten vyhrá. Tak uvidíme, kto z nás bude lepší a rýchlejší. Takže tretí challenge bude spočívať, ako Marek povedal, bude to na rýchlosť a na presnosť. Bude sa strieľať s Glockom 17. Od štartu dáte ruky za chrbát. Keď sa to odštartuje, chytíte si zbraň, nabijete zásobník, bežíte. Prvý bude za stoja, dve rany, do prvého bežíte, čupnete si, takisto prvé dve rany, druhé dve rany, bežíte, skrčíte sa, takisto pomedzi pneumatiky dve rany, obehnete pneumatiku a zastoja takisto dve rány. Určite sa všetci pýtate, o čo vlastne budeme hrať, aká je cena. Hráme o hotdog z pumpy. Benzínkový hotdog. Takže kto prehrá, kupuje hotdog. Ja si dám s tak. kečupom. Ja si dám A ty? cesnakový. Stop. Stop! Takže všetky tri challenge skončili remízou a keďže to je nerozhodné, tak si ideme strihnúť. Kto prehrá, kúpuje hotdog. Takže poďme na to. Poďme na to. Raz, Raz, dva, dva, tri. tri. Takže poprosím ťa ten cesnakový. Nemám peňaženku. Nevadí, platím ja. Tak ako som slúbil, prehral som challenge a idem kúpiť divúkový hotdog aj sebe. Hotdogíky perfektné. Ďakujem za hotdogík. Kúpil som Ivčíkovi, Zdravie. lebo som prehral challenge. Za tú challenge. Takže tak. A chcem poďakovať aj Marekovi Salajovi za účasť, za spoluprácu, za videá. Tak tunak som ja, spravil som Ivčíkovi krásne airsoftové video a bol som súčasťou toho videa aj ja. Čo sme rádi obidvaja. V tomto videu bol akože kopec srandy a vidíme sa pri ďalšom airsoftovom videu, na ktoré sa môžete tešiť, lebo bude to unboxing a ten unboxing bude stať za to. Takže čaute.